Tak v prvom rade by som povedal to, že sme vyhrali a to sme spokojní, to bol v podstate náš cieľ, aj keď sme to nechceli až tak moc nahlas hovoriť. My sme spokojní, splnili sme to, čo sme chceli. Čakali sme možno, že trošku Vranov bude viac hrísť, doma u nás hrali niekedy aj cez čiaru, ale tak je to play-off, musíme sa s tým zmieriť, bolo to tvrdé miestami, bolo to férové, dajme tomu, a báli sme sa, že to bude dneska takisto, ale nakoniec to bolo pre nás v pohode a sme radi, že ideme domov dnes. Poďakoval by som superovi za sériu, dúfam, že sa nikto nezranil a vidíme sa o rok. No, prvú tretinu sme začali tak trošku, ja by som povedal tak bojácne, trošku sme sa ich zľakli a sme robili veľa chýb a sme prehrávali súboje v strednom pásme, čo nás v podstate stálo veľa sil, lebo nás v podstate stále otočili do našho obranného pásma a tlačili nás. Hej. A potom padli aj nejaké góly a bolo to náročné v tú prvú tretinu. Na ich strane bola trošku väčšia kvalita a čo by som vypichol, také najdôležitejšie sebavedomie. Oni boli skúsenejší, je to pravda, boli prví víťazi základnej časti, ale bolo vidieť na tom, že sú skúsení a že sú sebavedomí a že chcú ísť vyhrať. A nám tento aspekt proste chýbal a musíme na tom zapracovať ďalšie roky a bohužiaľ, no, tentokrát to nevyšlo. Počas celej sezóny v podstate sme chodili pravidelne na tréningy a mali sme nejaký systém, ktorý sme si nastavili aj s trénerom Mihanom a celkom nám vychádzali tie zápasy a v podstate bol vidieť ten pokrok. Tá jesenná časť bola taká nešťastná, sme tam prehrali také zápasy, ktoré sme mali jednoznačne vyhrať a potom počas jarnej časti už sa to zlepšilo. A vyhrali sme aj nejaké dôležité zápasy a v podstate bolo vidieť ten veľký progres. Dokonca sme sme v poslednom zápase vyhrali nad Popradom, ktorý v podstate bojoval do poslednej chvíle o víťaza v základnej časti, takže myslím, že toto nás nakoplo, bohužiaľ prišiel play-off a sa nám to nepodarilo.